Krásny majový, dobrý večer vám prajem. Dobrý večer. Vítaj, Peťo. Ty už si tu ako doma. Koľkatýkrát som tu vlastne? Druhýkrát v tom cykle, v našom takomto minicykle, a predtým si tu bol v Varave, takže celkom štvrtýkrát. To už je dosť. To už, čo sa opakuje tri a viackrát, je tradičné, takže vítam tradične Petra Marvana, doktora Petra Marvana, na dnešnej diskusii na tému manipulácie a sebamanipulácie a spoločnosti v rodinách. Vítajte. Som mimoriadne poctený, že máme vypredané, že sme dokázali tento priestor naplniť, že je taký veľký záujem o túto tému. Pred diskusiou sme sa s Peťom bavili o tom, že čím to je, že je taký záujem o nás, obyčajných smrteľníkov. A hovorím, zrejme to bude aj tou témou, ktorá pritiahla svojich záujemcov. Cítim to aj ja na svojich programoch, že téma manipulácie veľmi rezonuje v spoločnosti. Cítime to už všade. Cítime to už možno aj ako tlak, ktorému nevieme, nie vždy vieme tomu odolať, alebo nevieme odolávať tlaku manipulácie. Necháme sebou manipulovať a potom strácame seba úctu, seba hodnotu, lebo sa cítime mizerne, ak nami niekto manipuluje. Mnohí hľadajú obranu, ako sa tomu brániť, aj sa ma pýtajú často, ako sa brániť manipuláciám. Pozval som si dneska odborníka na slovo za toho, ktorý sa téme manipulácií veduje, téme manipulácie v médiách, možno, že sledujete na Slobodnom vysielači jeho seriál, chodí tam pravidelne Peťo a veľmi zaujímavo tam rozpráva takých reáliách života. Mňa ako etikoterapeuta zaujíma skôr, ako, čo rozpoznávam v sebe, keď cítim manipuláciu ako tlak na seba. A viac ako téma obrany voči manipulácii ma zaujíma, ako žiť život, aby som tých manipulátorov stretával čoraz menej vo svojom živote. Možno, že vás táto téma zaujíma z nejakých špeciálnych dôvodov, takže bude tu priestor na to, aby ste kladli otázky. O takej 8. hodine si spravíme prestávku a celú druhú časť do tej 9. hodiny s presahom, tak my sú kolegovia z divadelnej spoločnosti Ticho a spol, ktorej hostiami tu dnes všetci sme, slúbili, tak do 9.15 by sme mali skončiť. Takže toto je ten časový rámec, ktorý máme k dispozícii. Ešte raz vítajte, som poctený a veľmi sa teším, že tu ste. Mnohých z vás poznám osobne, to je veľmi príjemné poznať svoje publikum. Peťo, no ako je to s tými manipuláciami, ako to vidíš? No, s tým odborníkom by som tak opatrnejšie, ja sa trochu tomu venujem. Tam si mal také pekné témy, skús nám ich prosím ťa ukázať zase. Dobre. Ako, začnem tak ako minule. Čiže manipulácia v spoločnosti, politika, zamestnávateľia, obchod, služby, výchova, vzdelávanie, reklama. To o každej tej oblasti by sa dalo rozprávať a rozprávať, ako obyčajne. Nejako tak my cítime, že sme pod nejakým takým tlakom, viac menej v každej z tých oblastí. Ja sa na to pozerám tak akoby z pohľadu nad tými oblastiami, že možno si treba položiť tú otázku, že čo ten tlak alebo takú tú neslobodu, lebo mňa zaujíma primárne téma slobody. A preto som sa dostal k manipuláciám, lebo tá manipulácia vlastne obmedzuje slobodu, takže sloboda je tá moja doména, snažím sa ju hľadať, skúmať. No a pozerám sa tak na tie oblasti, že v každej tak vidno, že tá sloboda nám niekde je tak, sme pod tlakom, že o ňu tak prichádzame. A ja sa na to snažím pozerať teda z toho vrchu, ponad tých oblastí, a tá otázka možno na dnes by bola, že skade
ten tlak na tú neslobodu prichádza. Lebo tak čím to je vlastne? Že my máme teda zlé školstvo a potom ľudia tak sú vychovaní a potom vlastne celá tá spoločnosť je taká, alebo je to tak, že tu je nejaký biznis, ktorý tu razí nejakú ten svoj zisk a vlastne ovplyvňuje tú celú spoločnosť. Alebo sú to tí politici, ktorí to tak zle vedú, že v každej z tých oblastí cítime, že tam niečo nie je v poriadku. Ja netvrdím, že sú na kompletku zlé, to tak nie je, ale že tam niečo nesedí. Ale teraz otázka je, že kde to vlastne začína, kde je to jadro toho problému? To je tá otázka, ktorá mňa zaujíma, že kde pritlačiť tak, aby vlastne ten tlak na tú neslobodu sa zmenšil. No a mne sa to tak javí, ako som to tak skúmal a vykladám to aj na tom slobodnom vysielači, že ten tlak vlastne prichádza z toho biznisu, konkrétne z tých finančných sfér, že vlastne z tých finančných sfér sa to preorganizuje vlastne celá tá spoločnosť, že jednak z tých finančných sfér sa tlačí na politikov, jednak z tých finančných sfér sa tlačí vlastne na reorganizáciu spoločnosti tak, aby ten zisk mohol vlastne prichádzať. Jednak z tých finančných sfér sa tlačí potom na priemysel, ten tlačí na reklamu, tá tlačí zase na manipulácie, čiže vlastne to jadro, ako keby ten problém prichádza niekam k tým finančníkom, niekam na špicu toho priemyslu a odtiaľ to deformuje tú spoločnosť, že jednoducho tie naše hodnoty sú teraz usporiadané tak, že ona sa to zdá taká fráza, ale dnes si kúpite všetko. Všetko a všetkých takmer, verím tomu, že nie úplne všetkých, ale vlastne je to otázka peňazí, aby ste si kúpili čokoľvek. My to akceptujeme a to je vlastne to, čo tú spoločnosť deformuje, že my sme si ako tú základnú hodnotu postavili vlastne tie peniaze a ten zisk a stade sa to potom ako rozlieva všade do tej spoločnosti. No a teraz, o čo vlastne ide tým finančníkom v tej finančnej oblasti? No o to, aby sa vlastne z celej tej spoločnosti zbieral zisk a proste prichádzal do tých tam hore, že potom sa nám vlastne narastá nám ten rozdiel medzi sa množia teraz štúdie, že vlastne tá distribúcia tej nadhodnoty ide nerovnomerne smerom k bohatým a chudobní sú chudobnejší a tá široká vrstva chudobnie vlastne relatívne a tí bohatí sú bohatí a vlastne odtiaľ sa zbiera ten zisk do toho centra. A to, čo je dôležité na tom, je pozerať si, že čo je teda ten nástroj, ktorým to vlastne dosahujú. A tam zistíte, že to je hlavne tá reklama, že ono sa to tak nejaví, my to považujeme za normálne, ale vlastne tá reklama, my sme deň čo deň ňou vystavení a vo výsledku, v konečnom dôsledku manipulovaní. A ktorým smerom sme manipulovaní? Tam by sme mohli rozprávať, ale o tom som rozprával minule, že aké sú tie metódy. Je to nepochybné, lebo jednak psychologicky, jednak to porušuje etické kodexy novinárov a vlastne tých ľudí, čo pracujú v mediálnom priemysle, učebnice, vlastne reklamy, keď si to zoberete len tú analýzu textov, že ako sa tam manipuluje, to sú všetko manipulatívne výrazy a tak ďalej, to je nepochybné, ale kam nás vlastne tlačí tá reklama? A tá reklama nás vlastne tlačí ku konzumu. My vlastne vo veľkom konzumujeme. Chceme konzumovať viac. Čím viacej konzumujeme, tým viacej ideme za univerzálnu jednotku konzumu, čo sú vlastne peniaze. Tým pádom si môžete kúpiť všetko, lebo každý chce ten konzum a chce tie peniaze tým pádom. A keď máte tie peniaze, tak si vlastne kúpite tých ľudí, kúpite si všetky prostriedky. Nikto už nehľadí na to, že či je to pre dobrú vec alebo nie. Keď
si beriete úver v banke, tak sa vás nikto nepýta, že či to je na dobrú vec alebo na zlú. Proste jednotné kritérium je ten zisk. Takže vlastne potom vo veľkom sa tou reklamou tlačí na to, že sa umocňuje ten konzum. No a vo výsledku konzum je potom v rozpore s tými hodnotami. Tam sme si minule aj hovorili, že ako to vlastne narúša práve také tie slobodné oblasti, že náboženstvo, ako je tlačené vlastne k rozpadu tým konzumom, to keď si zoberiete, tak tie dve veci, že konzum a náboženstvo, to sú antagonizmy. Umenie je bulvarizované, veda je ovplyvnená k tomu, aby vlastne tie metódy, tie poskytovania slasti najrôznejšieho druhu proste boli čo najúčinnejšie, najväčšie, aby ľudia sa skrátka zabávali a tak ďalej. No a vo výsledku ten konzum potom pôsobí tak, že vlastne sa tá etická sféra proste spoločnosti rozpadá a výsledkom je, že čím viac budete spoločnosť tlačiť do konzumu, tým viacej bude ona neetická, ale tým viac bude ona manipulovaná. Čiže to sú také jednoduché vlastne rovnice, kde zistíte, že smerovaním tej spoločnosti ku konzumu cez tie metódy vlastne biznisové, cez reklamu, cez médiá, to je veľmi dôležitá súčasť tej mašinérie, sa vlastne ľudia dostávajú do neslobody. Že? Lebo v skutočnosti ono to je tak, že keď my si teda, potom sa vám menia aj tie pojmy, že máme pocit, že sme slobodní, žijeme v slobodnom svete, presvedčame sa o tom deň čo deň, ale vlastne tá naša sloboda nie je vnútorná, ale je vonkajšia. My máme slobodu definovanú tak, že ju máme definovanú cez možnosť nákupu a cez možnosť užitia si pôžitku. Čiže inak povedané, môžem slobodne cestovať za pôžitkami, ktoré môžem rôzne nachádzať a vyberať si. Doslova do písmena je to tak, že my sme v slobodnom svete, žijeme prečo? Lebo máme najbohatší výber tovarov, najbohatší výber služieb a môžeme si najviac dovoliť a proste to je ten blahobyt a blahobyt, to je vlastne sloboda, že keď máte blahobyt, to je sloboda. Ale to je vonkajšia sloboda, to nie je vnútorná sloboda. To rovnako by si mohol povedať vlastne, mám taký príklad s alkoholikom, že alkoholik si povie, ale ja môžem byť slobodný, lebo som sa slobodne rozhodol, že môžem piť. A môžem piť veľa. A vy mu budete ťažko vysvetľovať, že keď veľa pije, že on je vlastne predpovedateľný, že on v skutočnosti nie je slobodný, lebo on, na ňom to vidno, že on si vždy vyberie tú možnosť, kde si môže vypiť. No my to máme nie s alkoholom, ale dosaďte si tam ten konzum a tú slasť a my to máme to isté, že my máme tú slobodu definovanú cez len, to nie je jedna, že alkohol, ale je to súbor možností čo najširší, ale v podstate čo je za tým? No tam za tým je, že si môžem užiť. Ale toto nie je sloboda, toto je, keď sa to preženie, tak je to závislosť a my na západe vlastne vykazujeme známky tej závislosti. To stačí len, aby nám zobrali tie možnosti, že čo si prestane v tom súkolí fungovať a zrazu my sme nervózni, presne tak ako človek, ktorý má abstinenčné príznaky. Dajte západňara niekam do prírody a on nevie, čo za sebou. Zrazu, kde je jeho sloboda? Teraz nechcem, aby to vyznelo, že konzum je len zlý. On má svoju pozitívnu funkciu. On človeka individuuje. Doslova do písmena. Cez tie zážitky, ktoré zažívame, my si ako keby doformovávame to svoje ja, tú svoju osobnosť. A v tom je práve pozitívna funkcia hedonizmu. A vidno to na mladých ľuďoch,
keď prídu do adolescencie, že oni sa stanú vlastne hedonistami a tento proces toho hedonizmu je spätý práve s tou individuáciou, že tam sa z toho dieťaťa v školskom veku, kde je tá ešte tá kde je ten kolektív taký homogénny, sa zrazu začne individuovať ten adolescent a stáva sa z neho dospelý človek, ktorý je už zrazu potom vyformovaný ako individualita a vstupuje do dospelosti. Ale tam tento proces je nerozlučne spätý práve s tým hedonizmom, že on si to musí vyskúšať, zažiť, pozbierať, poochutnávať a z toho si akoby skladá to svoje ja. Týmto procesom sa my individuujeme a tu je to pozitívne. Ale keď sa to preženie, tak výsledkom je potom človek, ktorý je závislý na pôžitku a vo výsledku nie je slobodný. On je neslobodný, lebo vlastne príliš akoby sa ponoril do tej slasti. A potom, keď mu je to zobraté, tak vlastne nevie, čo so sebou. Vykazuje tie abstinenčné príznaky. No, čiže toto je ako keby ten môj extrakt, ktorý ja vidím za tými oblastiami. To by sme si mohli hovoriť o každej z tých oblastí, že ako je to v politike, kde tí politici, že akú majú mieru slobody voči občanom a že či oni vlastne v skutočnosti plnia tú vôľu toho ľudu, alebo nie. Tam bol teraz nedávno ten výskum z Princetonu, že keď sa pozrie, že čo v Spojených štátoch amerických, aké zákony boli prijaté a sleduje sa, že čo chcel vlastne ľud a čo chceli korporácie, tak sa zistí, že to, čo chcel ľud, bolo vlastne ignorované a to, čo chceli korporácie, to bolo príjmané. Hej. U nás je to dosť podobné, že zrazu sa objavilo pred niekoľkými rokmi, alebo to vlastne minulý rok poriadne prišlo to slovíčko, že oligarchovia, teraz to zrazu všetci používajú, že to sú vlastne nejakí ľudia, ktorí tu v tejto našej demokracii vlastne majú dôležité slovo. Ale kto volil oligarchov? Kde sa zobrali a prečo sa zobrali? Ale všetci o tom rozprávajú, že sú to oligarchovia, ktorí rozhodujú. Majú médiá, sú v úzkom vzťahu s politikmi, presadia si svoje veci. A to nie je len u nás, to je aj na západe. Tam tie kauzy sú veľmi podobné, len naše médiá o tom moc nehovoria, ako keby sú zamerané na to, aby kritizovali vlastne tu u nás, ako to je, ale že ako to je na západe, že tam sú rovnaké problémy, to z obľubou nepovedia. Čiže ten politik v skutočnosti, on má veľmi malú, úzkú mieru, že čo môže a čo nemôže, a v skutočnosti ten tlak prichádza práve z toho finančného sektoru. Zamestnávateľia, tí sú pod trhom. Tí tiež nemajú moc veľkú ako mieru slobody, že čo môžu alebo nie. Jednoducho sú na trhu, musia sledovať konkurenciu, poskytovať progresívne služby. A v konečnom dôsledku, čo ich motivuje? No, chcú zisk, chcú rozvíjať svoj biznis a na druhej strane musia čo? No, musia tých ľudí vlastne tlačiť do toho, aby konzumovali, aby spotrebovali a čím lepšie to urobia, tým majú väčší zisk. A keď sledujete, že ich miera slobody je predurčená práve tým biznis modelom, že oni jednoducho musia čo najviac ľudí presvedčiť, aby spotrebovali ich výrobky alebo služby, potom majú tým lepší biznis a potom majú akože väčšiu mieru slobody, ale tu uplatňa hneď v zapätí na to, aby čím ešte rozvinuli a čím viacej ľudí vlastne konzumovalo. V tej oblasti zamestnávateľov tam vidíme rôzne, podľa kultúry aj podľa morálky toho zamestnávateľa, rôzne modely. Ešte na Slovensku sú veľmi bežné tie ovládať, vlastne manipulovať cez plat. Že držia ľudí na minimálnej mzde, na vidieku bežne pracujú tvrdou ľudia za 300-400 eur mesačne. A vlastne cez to, že majú tak nízke príjmy, sú vlastne obmedzené ich možnosti aj dať výpoveď alebo odísť inám ani netkam veľmi. Takže... No veď tým, že ten priemysel, tí producenti sú pod tlakom trhovým a konkurenčným, tak oni vlastne musia znižovať náklady a tým pádom tlačia na zamestnancov a tým pádom vyťažia z toho toľko, koľko im tí zamestnanci umožňujú. Keďže u nás nie je tá štrajková tradícia, u nás takmer nikto neštrajkoval, tak my máme ten prach znížený, takže my máme fakt nízke zárobky. A
Tam zase nemajú tí priemyselníci moc na výber, jednoducho keď sú pod tlakom, tak znižia na všetkých stranách, aby čo najviac predali. Ale vo výsledku, keď sledujete akoby ten priemysel, tak zistíte, že tam je nejaká hierarchia, že tí malí postupne sú akvizovaní väčšími a tí sú akvizovaní väčšími a takto to ide až tým nadnárodným. Potom zistíte, že vlastne v obchodoch vy máte akože veľký výber, ale v skutočnosti nemáte veľký výber, to sú len rôzne značky, ktoré sú marketované a v skutočnosti za tým je pár veľkých korporácií, ktoré majú ten trh podelený. Čiže odtiaľto sa to zbiera. Kukuričné vločky, jedny kukuričné vločky v 20 krabiciach rôznych značkách. No sú také tie populárne diagramy, ktoré smerujú, ktoré kolujú internetom, že ako, ja neviem, potravinársky priemysel vlastne delený medzi pár veľkých korporácií. Na pive to vidno, že si zoberte, že koľko tu máme akože značiek, my sme akože piv v takej tej... Pivná veľmoc, no neviem, či úplne Slovensko, ale máme tu nejakú tradíciu, ale v skutočnosti, keď sledujete, že kam to ide k tým majiteľom, tak ten výber nie je veľký. No ale keď idete ďalej, že prídete k tým korporáciám, tak zistíte, že oni majú ten model vlastne akciový. Tam sú vo vnútri, kto sú vlastne tí majiteľia, no zistíte, že to sú vlastne práve tie finančné spoločnosti a oni čo robia? Oni, im je jedno, aký to je biznis, oni majú požiadavky, že chcú zozbierať tie dividendy, zozbierať zisk, aby potom zase investovali inde, čiže sa dostávame k tomu koreňu, k tým finančníkom. A potom sú z toho také štúdie, že koľko vlastne v skutočnosti z medzinárodného obchodu vlastne tých veľkých majiteľov, že koľko málo ich má, aký veľký koláč pod palcom. No, čiže tu máme aj obchod a služby. A potom samozrejme, že je tlak vlastne aj v tom vzdelávaní, lebo keď celá tá ekonomika vlastne slúži len tomu zisku a akoby ženie celú tú spoločnosť k jednostrannému ako modelu konzument-producent, tak vlastne tí producenti si potom strážia ten vedecko-technologický pokrok, tí tlačia na to, aby tá veda vlastne prichádzala práve s takými vecami, ktoré sú využiteľné pre tento model. Čiže nie je to, čo spoločnosť by malo akoby pozdvihnúť a že čo je dobre pre spoločnosť, ale tlačí sa čoraz viac na to, že by sa malo vo vede a výskume vlastne robiť to, čo chce ten priemysel, lebo to je ten akcelerátor a dokonca sa zavádzajú také tie modely, že práve ten progres je v tom, že tí súkromníci čo najviac financujú tú vedu a výskum, že to je vlastne progres. No ale to je taký progres, že áno, je to progres, to naštartuje tú vedu a výskum, ale len v nejakej špecifickej oblasti. A to v takej, že ktorá vyhovuje tomu priemyslu. Ale taká, ktorá nevyhovuje tomu priemyslu, tak taká nebude skúmaná a potom vlastne dochádza akoby k vychyľovaní tej vedy, že sa skúma len to, čo je potrebné pre ten priemysel a potom samozrejme, že príde požiadavka až do toho vzdelávania, že sa povie, no ale my v tej spoločnosti potrebujeme, ona je tak uspôsobená, že potrebujeme takých ľudí, ktorých môžeme dať do toho priemyslu a do toho výskumu a to sú tí, ktorí vlastne nám umožnia čo? No to umožňuje nám produkovať a budeme exportní a presadíme sa vo svete a vlastne že v skutočnosti ako keby jednostranný ten zámer celej tej spoločnosti a zgrupuje sa to zase okolo toho modelu ekonomického produkcie jednostrannej, ktorá je ale za ňou je vlastne to zbieranie tých financií. No a zase to je proste taký jednostranný model, že aj to, potom je tlak na to vzdelávanie, že my vlastne nepotrebujeme tu nejak maturovať o tom, že čo by malo byť a nemalo byť pre spoločnosť. A my potrebujeme tých pracovníkov a tých odborníkov a toto my potrebujeme. A zase keď si pozriete tie, že kam sa to vyvíja, no tak zistíte, že týmto smerom sú tie tlaky, že tomu čelíme. Je to v predmete tej politickej agendy, tí politici sú pod tlakom, že ale my tu máme HDP, a my musíme tú ekonomiku tlačiť a keď si len pozriete percentuálne zastúpenie o tom, čo
proste rokuje vláda a čo rozoberá a tí ministri, tak zistíte, že tá téma, ktorá sa má, ako rozoberá, je ekonomika, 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 potom je za tým všetko ostatné ako v takom závese. No, čiže tým prostriedkom, ktorý toto tlačí, tým centrom, ktorý toto tlačí, je ten finančný sektor, ktorý si zbiera zisk a ktorý koncentruje ten kapitál čoraz nerovnomernejšie distribuovaný v spoločnosti. A cez tie služby, priemysel a tak ďalej, to sa preorganizuje, celá tá spoločnosť, to prichádza k tým bežným ľuďom. A teraz to, čo sa musí použiť, je tá manipulácia, ktorú potom vidia tí bežní ľudia. A vidia to jednak v tej reklame, čiže nasadí sa naozaj plošná, účinná, mnohokanálová, kampaňová reklama, ktorá vám vodne v noci bude hovoriť, musíte konzumovať a najlepšie toto a toto a toto a toto musíte konzumovať a len vtedy budete spokojní, čo je mimochodom lož, lebo čím viacej budete chcieť, tým menej budete spokojní. A za druhé, samozrejme využijú sa aj také sofistikované metódy, že s týmto by ľudia mohli začať byť nespokojní, ale tak na to tu máme ale predsa médiá, ktoré vám budú hovoriť, ale že takto to je dobré a toto by sme sa mali snažiť a vlastne ten obsah vám bude deň čo deň hovoriť, že takto je to dobré a že takto by to ísť malo a tá budúcnosť je práve v tomto ekonomickom modeli a tak ďalej. A keď sledujete, že kto vlastní tie médiá, tak zistíte, že to sú práve tí oligarchovia, ktorí tie médiá vlastnia a tie médiá budú hovoriť to, čo tí oligarchovia chcú. A keď si pozriete ten obsah v tých médiách, že čo tam vlastne prichádza, tak bude to teda bulvár, ktorý vám inými slovami hovorí, zabávajte sa, užívajte si, buďte hedonisti. Hej. A väčšinou sa vysmieva niečomu na tie nízke púdové veci, ale tie sú vlastne spojené ako s konzumom. Keď toto posilníte v človeku, tak tým just z neho robíte väčšieho hedonistu a on bude v konečnom dôsledku konzumovať. A potom vám hovoria buď priamo teda reklamu, alebo vám hovoria nejaký obsah, ktorý de facto podporuje ten model, že prečo je tento model dobrý. A keď sa pozriete, odkiaľ tento model prichádza, no tak on prichádza vlastne z mimovládok. Hej. Ale keď si pozriete, kto financuje tie mimovládky, tak zistíte, že sú to zase tí oligarchovia. V konečnom dôsledku u nás je to trošku komplikovanejšie, to nie sú naši oligarchovia, ale sú to tí finančníci proste svetoví, svetová oligarchia, ktorá práve je na vrchu celého toho systému globálneho. Čiže vlastne je tam reklama, ktorú si priamo objednáva biznis, v médiách, ktorý vlastní biznis a zdôvodnenie to zase sponzoruje biznis. Čiže takýmto spôsobom je to ako a figury, ktoré tam sa v tom obsahu vyskytujú, sú politici, ktorí odkiaľ prichádzajú. No väčšina čoraz viac prichádza práve z tých mimovládok, kde sú vlastne vychovávaní ideovo, mentálne proste v tom modeli, že to takto má byť. Čiže sú de facto sponzorovaní práve zase tými oligarchami. A za tým všetkým sú proste tí oligarchovia, ktorým to takto vyhovuje. No tak toto máme model, že keď si to tak zoradíme, tak máme ten model, že prečo sme my sa cítime čoraz viac neslobodní a deň čo deň sme presvedčaní, že to nie sme neslobodní, my sme slobodní, my si môžeme užívať a vaša sloboda je vlastne v tom, že môžete konzumovať a kúpovať z čo najširšieho výberu. No. A keď potom príde niekto, kto by povedal, že no ale pozrite sa tu, táto reklama je zlá, že to je čistá manipulácia, tak ten sa do tých médií nedostane. Ale nemôže povedať len to, že tá reklama je zlá, lebo musí zákonite nájsť, ale tie médiá sú neslobodné, lebo zase ich vlastní ten istý objednávateľ, no tak to už sa vôbec nedostane. A ešte keď začne kritizovať tie mimovládky, si zoberte, že aký to je vlastne progresívny pojem, že mimovládne organizácie, veď to je ako
vybudované, že to je vlastne budúcnosť, že ten politický systém, to je skorumpované a tak ďalej, ale tie mimovládne organizácie, ktoré hovoria, že aké je to super, to je vlastne tá budúcnosť. No tak z tohto ťažko budete hľadať ako únik. Jednoducho výsledkom tohto systému musí zákonite byť nesloboda. Tá sa potom prelieva do toho individuálneho života jednotlivca a samozrejme do toho jeho blízkeho okolia. Takže to vonkajšie, z môjho pohľadu, to vnútorné sa premieta do toho vonkajšieho. Cez etikoterapiu to vnímam tak, že ako mám, s čím som prišiel, s akou výbavou, aké vzorce som nakúpil o svojej rodine, ako som bol manipulovaný, tak manipuláciu potom zručne tak s ňou aj narábam, do takej školy som potom distribuovaný, takých pedagógov dostanem, tak ešte nedávno pán profesor Čaplovič, kým bol ministrom, tak ma strašieval, tak večer pred spaním som mával také, som sa až spotil miestami, keď nám predkladal tú víziu, že správna výchova učňov na Slovensku je vlastne naučiť čo najviac mladých ľudí správne stlačiť Escape a Enter, teda zelené, červené tlačítko, aby boli kvalifikovaní pre prácu v tých robotizovaných fabrikách, automobilkách, kde teda treba už rozumieť počítačom, lebo bez toho tie fabriky nefungujú. Takže to bola jeho vízia vzdelávania. A vtedy som si hovoril, že tak ako, kde to má korene, tak ideme do tých rodín, kde tam vidíme rôzne modely v tých rodinách. Sú rodiny, ktoré fungujú na naozaj otvorenej platforme lásky, spojenia, sú nejak vnútorne spojení a cítia, kto čo potrebuje a plnia si svoje rodové role, muž tie mužské, určuje pravidlá a chráni tú rodinu, žena zase dôveru dáva a veľa starostlivosti, opatieri tej rodine. A tam sa potom cítia títo ľudia slobodní a práve títo potom sa konfrontujú s tým Matrixom vonku, ktorý si popisoval teraz, ako s priestorom neslobody a túžia uniknúť z toho, nejakým spôsobom vystúpiť z toho systému. A potom je iný typ rodín, a to sú tie postavené na autorite, také, alebo autoritárstve skôr, kde jeden z rodičov, alebo starých rodičov je tyranom, ktorý určuje všetkým ostatným, čo budú, čo si majú myslieť, ako majú žiť. A vzniká tam taký model tyrana a obete. A títo ľudia sa akoby naučia na to, že sú tyranizovaní a oni sú obeťou a o mnoho ľahšie príjmajú potom v tom Matrixe to, že je to takto a to my nezmeníme, s tým sa nedá nič robiť, to takto musí byť, to vrchnosť, to my s tým nemôžeme nič urobiť. A zostávajú v takej roli obete, dokonca mám pocit, že až radi, že to je pre nich komfortný priestor, lebo iní si ani nedokážu predstaviť. Čiže poďme teraz do tej rodiny, že ako to tam vidíš ty? No, to si zase načrel. Uh-huh. Ja tak rád naberám. Zhlboka. To. Na tri ďalšie stretnutia. Aké sú tie rôzne modely rodiny a už vôbec, že rodové role, ako by to byť malo? Mohlo, možno. No, veď toto. Samozrejme, tam to môže byť rôzne, ale vo všeobecnosti môžeme povedať, že ten tlak tej spoločnosti, že tí ľudia akoby nevidia to svoje uplatnenie, čoraz viac ľudí robí prácu, ktorú nechce robiť a musí ju meniť každú chvíľu, dokonca sa to popisuje ako prednosť, že zmeníte čím viac krát práce, lebo to ste vlastne flexibilní. No, čiže vlastne ten tlak tej spoločnosti ide, sú rôzne modely spoločnosti, ako to tam môže byť a rodové roly a tak ďalej, ale ten človek je vlastne pod tlakom, robí prácu, ktorú nechcel v systéme, kde nemá takú slobodu, nevie sa tam seba uplatniť, seba vyjadriť. Respektívu nemá.
je jednoducho pod tlakom, je taká súčiastka v tom systéme, že jednoducho, keďže tá spoločnosť je orientovaná na ekonomiku a to musí byť perfektný stroj, tak tí ľudia sa stávajú súčiastkami v tom systéme a nemajú dobrý rozvoj, že kde by mohli ako sa uplatniť, akože je možnosť uplatniť sa, ale vždy to musíte si vybrať rolu z toho systému, ako všetky role majú spoločné práve to, že musí to byť v záujme tej produkcie, tej ekonomiky a toho systému. Že ešte aj v takých tých tradičných roliach ako učiteľ, zrazu ten učiteľ je pod tlakom, lebo on musí učiť také veci, ktoré umožňuje tomu systému lepšie vyrábať a produkovať a proexportne a tak ďalej. Čiže on už všetci musia podporovať ten systém. No a to samozrejme tých ľudí zväzuje, cítia sa pod tlakom a musí sa to prejavovať aj v tých menších sociálnych skupinách. To je jedna vec. Druhá vec je, že tým, že sú ľudia tlačení ku konzumu, tak si treba uvedomiť, že tak ako ten konzum a ten hedonizmus vlastne individuuje, tak vlastne mohli by sme to inak povedať, že egoizuje. A keď vlastne ten rozbujnený, prebujnený konzum vlastne tlačí na tých ľudí, aby boli čoraz viac a viac individualitami, no tak keď sa to preženie, tak to vo výsledku znamená, ale že sa oslabujú sociálne spojenia. A potom vidíte také tie fenomény tej anonymizácie, že ako postupuje anonymizácia, že už ani ľudí, ktorých vedľa vás bývajú, nepoznáte, nepozvete, nekomunikujete, neviete, kto tam vlastne je a staráte sa o čoraz menšie jednotky a tie vzťahy sú čoraz účelovejšie, zase tam vidno ako ten progres, že tá socializácia, ktorá bola citová, tak tá vlastne postupne chladne, tie vzťahy sa stávajú účelnejšie a vlastne keď celý systém je pracovný, tak aj tie vzťahy sú čoraz viac pracovné, aj keď sú súkromné, tak sú vlastne pracovné a migrácia obyvateľstva, takže sa to popretrhá. Minule mi niekto hovoril, že ako sa globalizuje tá spoločnosť, že sú školy, kde práve títo manažeri dávajú svoje deti a teraz tie deti vlastne sa musia zmieriť s tým, že tí otcovia alebo matky, tí proste manažéri jednoducho putujú tým svetom, sú niekoľko rokov na mieste a potom idú ďalej, lebo tá spoločnosť ich pošla niekde inde na novú misiu. A vo výsledku tie deti sú na škole, kde sa neoplatí mať ako sociálne vzťahy, lebo len čo si nejaké to dieťa vybuduje, tak už to dieťa, ktorým ste si to vybudovali, musí odísť, alebo vy musíte odísť niekde inde, takže vlastne keď sa to zopakuje 2-3 krát, že si dieťa nájde priateľa, ale buď ten priateľ musí odísť, alebo on musí na kompletku odísť a príde o všetky vzťahy, no tak tie deti sa potom uzatvárajú do seba, lebo pochopiteľne, lebo nebudú do toho investovať a potom sa stiahnu. No tak toto sa vlastne deje v tých sociálnych vzťahoch, čiže sa to akoby oslabuje a na druhú stranu sa deje to, že keď tam do tých individualit nalejete ten konzum, ten hedonizmus, no tak oni sa prirodzene prestanú, ako začnú zaoberať viacej sebou a menej budú sa zaoberať tými inými a toto nevyhnutne musí byť ten vôsledok, keď urobíte ten tlak z vrchu, že konzum, že to napechujete tou reklamou a tak vo výsledku sa vám tie vzťahy jednak oslabujú, jednak zúčelnievajú a jednak tí ľudia sú viacej akoby zatvorení do seba. A samozrejme, že sa to potom prejaví nielen v priateľstvách, ale prejaví sa to aj potom v rodine. No a vo výsledku tam potom, keď sa to prejaví v rodine, no tak sa oslabia aj tie väzby medzi deťmi a rodičmi, aj rodičmi navzájom. No takže odtiaľ je potom ďalej, že sa nám zvyšuje rozvodovosť, sú rôzne modely rodiny, ktoré sú single rodiny,
také, ktoré sú vlastne, že manželia sa zoberú druhýkrát, ale donesú si svoje deti a je to také čoraz akoby dynamickejšie, účelovejšie, rôzne modely a v skutočnosti sa to akoby rozpadá a pre nás tým, že sa tá postupnosť deje v dlhšom časovom merítku, rádovo v 10 ročiach a my sme v tom vychovávaní, že takto to má byť, tak to považujeme, že takto to má byť. A nevšimneme si tú zmenu, že ale medzi časom sa to trochu zmenilo a smeruje to k tomu, že sa individujeme a de facto desocializujeme, že tá socializácia sa oslabuje. Ten proces ale už začína byť patologický, že to už ako keby miestami až nezvratné. Sledujem komunikácia v rodinách veľmi často v takto postihnutých tým prijatím toho vonkajšieho modelu a tlaku na financie a na konzumovanie sa prejavuje napríklad tým, že treba s partneri večer, keď už deti idú spať, komunikujú spolu SMS-kami. Jeden je na počítači v jednej izbe, druhý v druhej izbe a píšu si na Skype alebo cez Facebook a sú v jednom byte. Alebo si posielajú SMS-ky, takto spolu komunikujú, to z mojej praxe. To nie je jediný prípad. A druhý extrém je, keď je tu veľká skupina ľudí, ktorí veľmi, veľmi silne túžia z tohto vystúpiť z toho a tí sa pokúšajú organizovať vchodovice, ulicovice a iné stretnutia, komunít, zásobovanie sa vzájomne cez bedničkový systém, svojpomocne a vznikajú tu celé komunity už, ktoré vlastne ako keby vystupujú z toho Matrixu, lebo proste odmietajú sa zúčastňovať na tom, čo teraz si popisoval. A vnímam už pomerne veľkú, možno, že aj tým, že ja sám inklinujem k tomu vystúpiť, ale nie agresívnou cestou, nie bojom a násilne, ale nájsť tu ten spôsob, ako jednoducho v tom svojom svete tento Matrix čo najmenej potrebovať a byť na ňom závislý. A takýchto ľudí vnímam, že narastá stále viac. Ja si myslím, že aj tu je ich tak, medzi nami dneska večer niekoľko takých. No, na tom posielaní tých SMS-iek, mailov a... Že tá komunikácia sa zúži na dva palce. Na tom to pekne vidno, že zrazu ti stačí z tej komunikácie tá časť, tá verbálna, že informáciu preneseš z bodu A do bodu B, ale to nie je celá komunikácia. Tá neverbálna časť, že stojíš z očí v oči niekomu a ty sa nejako tváriš, nejako gestikuluješ, máš nejaký tón hlasu a tak ďalej, to je rovnako dôležitá časť, ktorá sa musí preniesť a práve, že to je tá dôležitejšia, lebo vytvára ten kontext, ako má byť tá situácia, tá informácia pochopená. No a tým, že ľuďom vlastne stačí čoraz viac toto, cez Facebooky, sociálne siete a neviem čo všetko, no tak tie sú uspôsobené na presun tej verbálnej informácie, ale absolútne nedostatočné na presun tej neverbálnej informácie. A to, že ľudia do toho idú, to len ukazuje, že kam sa tá spoločnosť vlastne posúva, že im to stačí. A potom aj z toho vidíte tie konflikty alebo problémy, ktoré pri takejto komunikácii nastávajú, že príde informácia, teraz ten človek, keďže nemá tú neverbálny kontext, tak on ju pochopí v nejakom inom kontexte. A to je teraz jemu to tam samozrejme nastúpi, že čo všetko je zlé a neviem čo. A potom príde za tým druhým človekom, alebo najlepšie pošle mu mail, kde tam ten druhý to zase pochopí v inom kontexte a takto sa zamotajú. Pritom keby si to povedali, jednak by si to netrúfli povedať mailom a jednak by sa to hneď vyjasnilo, lebo by sa zistilo, že on to možno hovoril položartom a tam ten si myslí, že to bolo vážne povedané. Čiže veľmi ľahko by vytvorili porozumenie a spojenie. No, na tom práve vidíš, že ako sa tá komunikácia zjednodušuje, zúčelňuje a vlastne tá časť, tá citová, tá nám tam nejako postupne odchádza, slabne, je nedostatočná a tak ďalej. A to je ale práve tá časť, kde ten priemysel to až tak veľmi nepotrebuje, on tam hrá na nejaké spodné city, ale na nejakom kultivácii tých citov on to nepotrebuje. Čiže toto vlastne pôsobí potom do tých rodín celkom zákonite, lebo tí ľudia sa tak menia,
tá spoločnosť ich k tomu tlačí, systém ich k tomu tlačí. A vo výsledku je tam potom problém, že takto meniaci sa rodičia potom vychovávajú tie deti a tie akceptujú už tú novú formu a tú starú už tu vlastne nezažili. Takže do tej ďalšej generácie sa to posúva práve tým smerom, kam sa posúva celá tá spoločnosť. Čiže tá ďalšia generácia má s tým čoraz väčší a väčší problém. Máme naozaj tlak potom vo vývine, že tlačíme na tie kognitívne schopnosti, my to v psychológii voláme, čiže toto myslenie, človek ako informačný stroj vlastne, to tlačíme už ako u detí v predškolskom veku, v škôlkach. A vo výsledku potom sa samozrejme, že vzadu nerozvíjajú dobre alebo postačujúco tie emocionálne schopnosti. A tie deti sú nezrelé emocionálne. A vzniká nerovnováha, ktorá keď tie deti narastú, tak vznikajú potom rôzne sekundárne problémy u tých dospelých osobností. Nedostatočnej empatii a tak ďalej. Čiže je tu ten tlak, keď my jednostranne budeme zameriavať ten spoločnosť na ekonomiku a necháme to pod tým tlakom vlastne konzumno-manipulatívnym, tak on bude tlačiť tú spoločnosť naozaj akoby do toho modelu, že vysaje vlastne takú tú emocionalitu, alebo vysaje, no proste nerozvinie tú emocionalitu vyššiu, lebo on chce mať konzumentov. A konzument nie je nejaký kultivovaný človek subtilného charakteru, ktorý jemne pracuje s emóciami a tak ďalej. Proste konzumná spoločnosť takýchto ľudí nepotrebuje, ani ich nevychováva. Naopak bude potrebovať ľudí, ktorí pokiaľ možno majú čo najsýtejšie primárne emócie, na ktoré ich čo najlepšie potiahne na svoj háčik, tak aby si kupovali. Čiže to sa potom prenese vlastne v tých modeloch rodiny do výchovy. Samozrejme, keď vlastne príde ten konzumný tlak, tak aj tí rodičia vlastne zrazu tie tradičné modely, bude povedané, že to je konzervatívny model a že vlastne oni si chcú budovať kariéry, užívať si a tak ďalej. A potom si navzájom budú vyčítať, že prečo sa nikto nestará o deti a že nech sa ten druhý tiež stará a že v lepšom prípade, že nech sa to teda podelí, v horšom prípade tá porodnosť úplne klesne, že ani len nebudú chcúť mať deti. Toho sme svedkami, toto sa mení. A v konečnom dôsledku tými najviac postihnutými sú práve tie deti. Tie potom vo výchove to dostanú v tom sociálnom učení tak, že jednoducho dôležitý hneď od malička je to ten konzum. Nedozrievajú dostatočne emocionálne. Tlačí sa na to, aby boli ako kognitívni, vedeli mysleť a tak ďalej, ale vlastne nezaoberali sa pre Boha samými sebou a nejako si to tam čistili. Potom vlastne výsledkom sú osobnosti, ktoré vedia perfektne, ja neviem, technológie a tak ďalej, ale nerozumejú sami sebe, nevedia, čo sa tam odohráva, čelia vnútorným problémom veľmi rôzneho druhu, lebo žijú vo svete, na ktorý nás evolúcia nepripravila, lebo my už nežijeme prírodným spôsobom života, tým pádom sa nevieme ani len spoľahnúť na inštinkty. Žijeme úplne vo virtuálnej realite de facto, kde tie súvislosti sú príliš zložité, neprihliadame ich a celé to vnútro nás vlastne na to nepripravuje, tak samozrejme, že máme problémy veľmi rôzneho charakteru. Ten tlak potom je na tú spoločnosť, že tá spoločnosť čoraz menej a menej drží pohromade, lebo to citové, to socializačné medzi tými ľuďmi vlastne ustupuje a ľudia sú síce čoraz viac a viac osobností, ale čoraz menej a menej to drží pohromade a
vzniká taký tlak a všetci tí ľudia vlastne sú potom zrazu ako nespokojní a bobtná to tam vo vnútri. Čiže, ak tomu dobre rozumiem, stávame sa viac individualitami, ale vzájomne nespojené individuality. A nemáme už zručnosť sa spájať, lebo tá sociálna a tá schopnosť spájať sa je potláčaná tým spôsobom života, akým ten konzum tlačí ten vývoj. A teda tie individuality strácajú schopnosť sa spojiť a vytvárať nejaké vyššie, väčšie, zmysluplnejšie celky. To už vidíme v rodinách, ktoré sú rozpadnuté, a následne v školách a v spoločnosti. Čiže máme tu ako keby fragmenty samostatné, ktoré sú síce rozumovo vedené na memorovanie, veľa si pamätať, ale už menej dokážu asociatívne myslieť, funkčne. A to znamená, to je myslenie, ktoré vyplýva zo spojení. V tých mikultúrach tam práve sa o mnoho viac rozvíja tá schopnosť myslieť asociatívne. Niektoré štúdie OECD teraz nedávno, čo som čítal, tak tam práve toto ukazovali, že treba z Aziati aj na amerických univerzitách sú, to sú tie špičky, čo končia dneska, a majú, sú o mnoho ďalej v tej schopnosti asociatívneho myslenia. A to vyplýva z toho, zo schopnosti práve empatie a spojenia. Čiže strácame, vlastne stávame sa sociopati. To je dôsledok toho zamerania na konzum. Tak som to pochopil. No, vidíte tú fragmentáciu v tej spoločnosti. Udržať ľudí v nejakej skupine dlhodobo je dnes čoraz väčší problém. Tie skupiny sú čoraz menšie. Čím máte väčšiu skupinu, tak udržať ju nejako konzistentne, pohromade, tak aby sa nerozpadla. A nezačali tam tí ľudia ako odchádzať s tým, že oni chcú práve, ale úplne niečo iné, tak to máte ten problém, že toho vidíte čoraz viac. A to je daň za ten hedonizmus. A v konečnom dôsledku, či sa nám to páči alebo nie, ďalšie posilovanie toho hedonizmu skôr či neskôr dospeje k rozpadu tej spoločnosti a tá spoločnosť sa naozaj rozpadne. Čo to bude znamenať? A teraz si trvalo uvedomiť, že čo tomu bráni. No, tak môžete tomu zabrániť tak, že budete posilovať tie techniky manipulácie. Čiže budete plošne nasadzovať takú manipuláciu, aby ste tých ľudí v tých základných, potrebných akoby častiach toho systému čoraz úšie držali, čoraz rafinovanejšími metodami, a to môže akoby smerovať proti tomu, aby sa tá spoločnosť rozpadla, ale daňou bude, že tí ľudia budú čoraz neslobodnejší a skôr či neskôr to aj tak vybuchne. A preto je výsledkom hedonizmu skôr či neskôr, keď je jednostranný, je síce na jednej strane individuácia, ľudia sú väčšie individuality, ale nakoniec sa tá spoločnosť rozpadne a prídu iné modely. A to, čo teraz vidíme, je, že my sme si tak mysleli, tak trochu spúpne na západe, že to už vlastne ten vývoj skončil, my už máme recept na realitu, že to už je len o tej demokracie, všetky ostatné krajiny sú vlastne zaostalé a to my môžeme exportovať všade do sveta, lebo fakt sa ukázalo už, že nie je iný model. No ale sa ukázalo, že je iný model a my čoraz viac a viac sme konfrontovaní, že na tom východe prichádza iný model, kde tí ľudia sú menej slobodní, z toho nášho pohľadu, ale oni viacej sa obetujú pre tú spoločnosť, či už dobrovoľne alebo na silu. Ale tá spoločnosť ako celok ide dopredu a podľa všetkých tých charakteristík ekonomických a tak ďalej, to vidno na tej Číne, že ona skôr či neskôr to predbehne nás tu na západe a zrazu sa to začína črtať práve v tejto dobe, že tu je alternatíva. A na jednej strane máme ten hedonizmus, ten západ orientovaný na individualitu, ale ponorenú vlastne do slasti. Na druhej strane máme ten východ, kde je tá socializácia, drží to nejako pohromade, ale neslobodne. Z vrchu sa povie, že to bude tak a teraz oni to dobrovoľne na silu, ako sa hovorí, rešpektujú a pokiaľ to budú rešpektovať, tak potom zhora tam vlastne príde, že takto a takto a celá tá spoločnosť sa nejako kočíruje. Aj to je na úkor jednotlivca, ale obidva tie modely sú na figu, lebo túto sú ľudia akože slobodní, ale len v tej oblasti toho konzumu, čiže v hmotnej, ale vo vnútri sú vyprahlí.
A na tom východe sú tí ľudia, ako držia pohromade, tá spoločnosť vlastne ide, ale nemôžu si navonok, sú je im nanútené, že čo majú robiť, čiže nerobia to dobrovoľne. Čiže taký odveký ten dualizmus medzi socializáciou a individuáciou, medzi tým, že či individualita alebo kolektív, ale medzi tým by mal vzniknúť niekde ten model, že kolektív individualita, to je veľmi ťažké. Ale určite sa to nedá dosiahnuť tým, že budem tých ľudí manipulovať k jednostrannému konzumu a budem si mysleť, že týmto spôsobom vznikne kolektív individualita. No nevznikne. Je 8 hodín, to je čas, keď by sme si mali dať prestávku, malú hygienickú, 10 minút. Takže po prestávke budeme pokračovať. Dám vám priestor na otázky. My sme tú diskusiu nasmerovali možno aj do tej oblasti, ako sami sebe vytvárame tlak a ťah a niekedy sa motivujeme cukrom a inokedy bičom. A uvidíme, čo nám prinesú otázky vaše. Tak budeme pokračovať. Techniku máme pripravenú. Myslím, že je ten správny čas na to, aby sme zapojili naše publikum. Možno aj cez prestávku ste využili priestor na to porozprávať sa o tých veciach a vznikli otázky, ktoré by ste radi položili. Takže máme tu ručný mikrofón. Áno, Jantku. Slečná asistentka je pripravená, takže prví odlážilci, ktorí by chceli položiť otázku, je tu priestor na otázky. Som si povedal, že otázky dáme teraz, lebo ak ich dávame ku koncu, tak potom sú veľmi... Je to také husté a už máme potom pocit stresu a že nestíhame. A práve sme vystresovaní z tých manipulácií Matrixových, takže tu si poďme urobiť tak ako pohodu a bez tlaku. Takže bude dosť priestoru dneska na otázky. Nech sa páči, kto chce položiť pánovi doktorovi Marmanovi otázku. Tam vzadu máme odvážlivca. Podáme mikrofón, poprosím na mikrofón, nám povedzte. Dobrý podvečer. Môj meno je Peter, ja by som sa chcel spýtať, že či by sme mohli trošku rozobrať, že ako z toho vlastne von. Lebo je prirodzené, že firmy sa snažia zlepšovať svoje výsledky a hospodárske výsledky a dosahovať zisky. Ale kde by to mala byť tá hranica, že človek má sám sa nejak z toho vymotať, alebo či ten systém sa dá nejak, kde tá regulácia by nejaká mohla byť, aby sa nesklzlo až do toho konzumu, ktorý je už ten škodlivý. Či by sa dalo toto nejak rozdebatiť. Ďakujem pekne. Tak vidíš to. A to nie je môj agent. My sme tak diskutovali, keď sme skončili, tak Vlado hovorí, že teda a čo treba robiť. A ja som tak povedal, že no keď sa spýtaš túto otázku, tak môžem ďalšiu hodinu rozprávať a už nebude žiadny priestor na otázky. A prvá, ktorá padla, tak je to táto. Nečudujem sa, je to teda taká depresívna vízia, že ako to je. My sme mali neslobodu aj v takých tých minulých spoločenských formách. Jednoducho, keď ste bol otrokom, či ste nemal nejakú valnú slobodu. Aspoň v tom sme postupili, že už vôbec kúpiť si to je relatívne dobrá výhoda. Ale to neznamená, že tie spôsoby akoby toho zotročenia človeka, musím to až takto nazvať, že nepostupujú v čase, nenadobúdajú rafinovanejšie formy. Proste jednoducho tá reklama, táto nebola odjakživa a my sme, to nebezpečné na tom je to, že my si myslíme, že sme slobodní, ale tí biznismeni, oni vedia, že kde nás dostanú a ako nás dostanú a je to fakt otázka peňazí. A tí finančníci vzadu, tým je to jedno, že ktorým kanálom oni si dajú tie poskupujú tie akcie tam, kde to je ako prosperitné. Takže oni vlastne idú na istotu.
No a čo s tým jednoducho? No teraz otázka je, či budeme rozprávať ďalšiu hodinu, lebo to tak načať, to je také... Mne napadá mi k tomu ešte tie súvislosti politické, že aj tam ten priestor slobody vyzerá, že máme demokraciu, dokonca to máme v ústave a všade to v médiách čítame, že je demokracia. Pritom, ak len trochu sa pozrieme na systém politický, tak vidíme, že to žiadna demokracia nie je, lebo či volíte toho alebo oného, za každým je práve ten oligarcha, ktorý si tam dosadzuje tých svojich raz červených, raz modrých, raz fialových, ale ten výber, z koho vyberáte, je vlastne konštantný nejaký. A vlastne volíte vlastne niekoho, kto potom nebude presadzovať vaše záujmy, ale záujmy toho platí. Čiže opäť priestor neslobody. Čiže poďme to nejak možno nájsť tú cestu, ukážme si, že čím to celým je, že strácame slobodu, pritom všetci túžime po slobode, lebo autenticita je vlastne prirodzenou vlastnosťou, ktorú túžime žiť, byť autentický, jedinečný a môcť sa prejavovať slobodne. Ja viem, že my sami si tú slobodu obmedzujeme rôznymi odmietaním podôb života, toto sa mi nepáči, s tebou nebudem, toto áno, práve tou individuáciou si obmedzuje možnosti a ocitá sa v tom priestore slobody. Ja verím na zákon rezonancie, vieš, to sú také tie ezoterické bláboli, že rezonancia, proste na akej som frekvencii, takú frekvenciu si priťahujem, čiže ako muzikant naladím si gitaru, zahrám na G a na tej druhej gitare tiež naladené tiež to G bude znieť. Takže... My v psychológii máme také, že si vyberáme v tých sociálnych vzťahoch partnerských, povedzme, podobných ľudí. Áno. Takže áno. Len je to trochu inak formulované. Je to iným jazykom. Iným jazykom. Som v tomto smere tolerantný, takže skúsil som si to pretransformovať. Ďakujem pekne. No, je úplne iná situácia, keď cítite neslobodu a teraz len rebelujete voči systému. Z toho potom môžu ísť vlastne nezmysly. Že? Typickým príkladom je, že dobre, urobme nejakú ozbrojenú skupinu a urobme tú revolúciu. Že tak aspoň v malom urobme nejaké teroristické akcie a tak podobne. Bože. No to v princípe tú svetovú oligarchiu nijako neohrozí. Ona nie je lokalizovaná tu niekde a zvlášť u nás nie. A to, že či tu budú nepokoje alebo nie, no tak to bude len ako ďalší mlynček, že zavedú, presvedčia tých ostatných, že aha, keď to tam je nebezpečné a tam je vlastne nepriateľ a musíme bojovať a nepozerajme, neverme tým nezmyslom, aké to tu je zlé, ako musíme si hájiť ten systém, veriť mu a zvýšime tajné služby a tak ďalej. A ešte to, len na, ako by tam... a ešte to zvýši spotrebu a konzum zbraní, lebo no, tie bude treba dodávať tam. To je spoľahlivá cesta, taká naivná cesta, kde sa ten systém len adaptuje, posilní a výsledkom bude len väčšia manipulácia. Čiže takýto, že len sa cítite zle a že chcete rebelovať, to nestačí. Musíte vedieť, kde sú slabiny toho systému, prečo je taký, aký je a čo je tým hýbateľom, že na čom to je celé založené. A to sú tie veci, o ktorých sme si my hovorili v tých jednotlivých oblastiach. To znamená, že musíte vedieť, kto je vzadu za tým systémom, že to je mnohovrstevný systém, kde ste vy, manipulovaní ste cez reklamu, cez médiá, vlastne takým tým, tou ideou toho akože občianskeho života a tým modelom tej spoločnosti. Aj výchovy. A tak ďalej. Čiže toto sú také ako keby dieliky, ktoré vás navádzajú, že buďte poslušní. Ale za tým je niekde ten priemysel, ktorý šrotí a produkuje a vykupujete. A za tým niekde sú tí finančníci, ktorí si zratovajú zisky a vo veľkom menia celé spoločnosti vo veľkom meradle svetovom, že akoby ten model
rozšírujú na čoraz viac a viac národov a štátov a šrotia ich postupne a idú na ten východ s tým, že najradšej by boli, keby ten systém bol globálny. Nie, tí politici to sú dôležité, ale figúry majú istú mieru autonómie, lebo sú tí hovorcovia, ale zase na druhej strane zozadu majú ako seriózne tlaky a sú zvolení tak, že jednoducho vám nastrčia marketingové agentúry, PR agentúry vám vyfabrikujú proste politikov, ktorí vás prieskumami vás vlastne si plošne zistia, že kde je ten aktuálny aktuálna možnosť vzostroja de facto politika, urobia mu fasádu, urobia mu PR, využijú všetky tie kanály manipulácie a vy potom idete k voľbám a akože niečo volíte. Teraz nechcem tvrdiť, že už je to úplne takto zlé, ale je to čím ďalej tým horšie. Je tam vidno ten trend. Čiže nie je to pravda, že by náš premiér napríklad nemal žiadnu mieru autonomie, ale na druhej strane je medzi tými mlynčekmi, že sú tam nejaké zaujímavé skupiny, nazvime to lobbysti, politicky korektne, a na druhej strane sú tí ľudia, ktorí majú nejakú úroveň a tam, ako to skombinuje, tak tam mám malú mieru slobody, relatívne, rozhodne menšiu, než si ľudia ako myslia. Ale ten trend je neúprosný, lebo tie oligarchické skupiny sú čoraz silnejšie a silnejšie a posilňujú. A nemyslíme si, že to v Spojených štátoch je inak. To je otázka len jednoduché, to sú pár jednoduchých otázok, že koľko stojí kampaň na amerického prezidenta a odkiaľ tie peniaze prichádzajú. Aj tak teraz je to cez miliardu dolárov. No, tak môže prísť nejaký nezávislý prezident, ktorý sa tam do toho systému vsunie? No nie. Prečo to stúpa tak ako silne, že tie výdavky na tú kampaň? Nie je to náhodou tým, že aby tí ultrabohatí si to manažujú tak, že aby nemohol prísť niekto zo spodu. Je to nedostupné jednoducho. Vloží, ale aby to bolo jednoducho nedostupné, urobí sa tá ilúzia, že je akože na výber, ale v skutočnosti tí oligarchovia vždy idú na istotu. A vy máte ilúziu, že niečo volíte a že niečo zmeníte. Opäť to treba vidieť ako trend, ale jednoducho to tým smerom ide. Takže ak môžem ti do toho vstúpiť, ospravedlňujem sa, že tam mi napadá, že ešte pár rokov dozadu sme mali taký pocit, že máme vlastne partokratický systém, že partokracia, nie demokracia, partokracia, že vládnu politické strany a že súperia možno v tom rozvinutejšom západe, to je tak, že sú vždy aj v Amerike, aj v Anglicku, povedzme, dve vyhranené strany aj v Nemecku a dlhodobo tie dve strany ako keby presadzujú, ktorá, čiže ako partokracia, čiže vláda strán. A dnes sa viac ukazuje, že pozrieme na ten Platónov, ako to Platón označoval, že už sme bližšie k plutokracii a plutokraciu definoval ako systém, kde partokracia sa spojí so zločinom a ovládne celú spoločnosť. To je plutokracia. A či, teda mne sa zdá, že už naplňame tie znaky plutokracie. Lebo to, čo popisujeme, že čo tá oligarchia ako keby legitimizovaná robí, tak ona vlastne, aspoň v tých našich podmienkach, veľmi bezohľadne a často nezákonným spôsobom vlastne zotročuje a berie si viac, než jej patrí, na úkor iných, čiže nemorálne. Čiže je to kríza morálky predovšetkým, kde vlastne tá veľká chamtivosť vlastne vedie k tomu, že už stráca úplne zábrany. Tak to vnímam. A tá strata zábran vedie k tej frustrácii, ktorá potom v človeku otvára tú bezmocnosť a nevie sa s tým konfrontovať, ale ani zapojiť dôstojne do toho systému. Lebo mnoho ľudí by sa radi zapojili do toho systému, že dobre, však vedia, rád chodím do tých nákupných centier, rád si kupujem pekné veci na seba, takže dobre, budem konzumovať. Ale dostáva sa do konfliktu človek, keď
aj by konzumoval, aj by sa chcel zapojiť do toho systému, nejak patriť do toho, ak teda to má byť, ale už je tak nemorálny, tak tá pažlivosť je už agresívna, že jednoducho to svedomie človeka už nepustí. A potom túži po vyslobodení. Jeden kanadský psychológ, pre mňa veľmi sympatický, Gábor Maté, ak zachytil, sa venuje príčinám závislosti, toto skúma. Lebo objavil svoju vlastnú, samozrejme, a tým aj celý život venoval tejto práci. A on hovorí, že ak dieťa do 6 rokov zažije pocit, že je matka ho nemiluje, lebo má strach, treba z matka, a necíti to spojenie s tou matkou, tak to v duši človeka zanechá takú prázdnotu, ktorú potom celý život bude sa snažiť naplniť. A buď to nejakým naplním tej chamtivosti, túžba po spotrebe, teda niečo si kupovať, alebo jedlom, alebo sexom, teda žiadostivosť, pažlivosť alebo chamtivosť. A to sú tri veci, ktoré poznáme. No, o tom by sme mohli dlhšie rozprávať, ale skúsme sa vrátiť teda k otázke. Stále sa toho... Dôležité je, jedna z dôležitých vecí, keď zoberieme tú politiku ako prvý riadok, je, že pri volebnej úrne de facto o ničom nerozhodujete. Ale áno, hádžeš hlas do úrny. No. Čiže pochováš svoj hlas. Čiže treba sa len adaptovať na zmenu situácie. Keď politikou riadia biznismeni, tak potom vy tam, kde rozhodujete, je práve to, čo kupujete. Čiže vy vlastne v skutočnosti volíte každý jeden deň, keď vám vytlačia ten lístok, že ste niečo kúpil. A vy musíte vedieť, kam tie vaše peniaze idú v tom systéme, do ktorého z tých kanálov. A vy musíte vedieť, že či náhodou nefinancujete toho človeka, ktorý vám vyfabrikoval toho politika, ktorému tam idete hodiť ten lístok do urny raz za 4 roky. No. Už len to svedčí o tom, že ten systém, to je príliš málo, raz za 4 roky. Čiže v skutočnosti jedno z tých opatrení je, že sa sústredíte práve na to, kde volíte, ale reálne, a keďže my máme ten systém politicky de facto pretransformovaný na peniaze, tak vy vlastne volíte pri tej spotrebe. To je vaša voľba. A tam si musíte dať pozor. Druhá vec je, že tam, kde volíme v tej čistejšej podobe, je, že kde dávame peniaze. Lebo tie peniaze vlastne hýbu tým systémom, tie vaše peniaze sú použité na podporu tých systémov, zozbierania toho zisku a tak ďalej. A všimnite si, že je takmer nemožné si ako založiť ďalšiu banku, že vy by ste sa tu dohodli ako skupina ľudí, založili si vlastnú banku. Tie kritériá sú nastavené tak, aby to nebolo možné. Práve tak ako pri tej kampani na toho amerického prezidenta, ale aj u nás vlastne už pri kampani je to nastavené tak, že tí oligarchovia to urobia tak, aby tí bežní ľudia toto nemohli, lebo to je jedna z dôležitých súčastí systému. Takže si musíte dať pozor, že ako narábate s peniazmi a kam ich dávate. Zvlášť si musíte dať pozor, že aké dlhy robíte, lebo to vlastne financujete ten systém, dodávate mu tú šťavu, aby on tie vaše peniaze mohol použiť úplne niekde inde a častokrát proti vám. Ja mám taký príklad s tým Pezinkom, že tam tí Pezinčania ako bojovali proti tým skládkám, hlavne proti tej jednej. No a ale tam ten podnikateľ, ktorý si zmyslel teda, že on bude dovážať odpad z dekade a bude ho tam ako ten nebezpečný odpad 200 metrov od centra mesta skladovať, tak tento podnikateľ si na to zobral úver. A zobral si to z nejakej banky, to je samozrejme ako tajomstvo, že z ktorej, a to je jedno, z ktorej zase tak veľa ich u nás není, ale som presvedčený o tom, že veľa ľudí, ktorí tam demonštrovali proti tej skládke, ju vlastne financovali. Prečo ju financovali? No lebo tá ich banka zobrala ich peniaze a absolútne ju nezaujímalo, že či
že ako to teda tým myslia, že či je vôbec, ako, že či to náhodou nebude použité proti ním ich vlastné peniaze. Hej. Čiže ďalší dôležitý vlastne systém, teda to opatrenie, že čo robiť je, že musíte dávať pozor na tie peniaze a najlepšie ten bankový systém vôbec nepodporovať. Áno, budú vás strašiť tým, že ale potom sa zadrhne tá ekonomika, lebo čo? No lebo nebudú tie úvery. Ale tie úvery, to podnikanie na úver, to si predstavte ako lotériu, že doslova do písmena časť z tých investícií vyjde a časť nevyjde. Ale ten, kto poskytuje ten úver, tak ten si to zariadi tak, aby to vlastne vždy jemu vyšlo. Čiže on dáva peniaze, ale vlastne on to všetko rozpočíta tým ostatným. Čiže on ide na istotu. On má oveľa menšie riziko. Riziko má ten podnikateľ, ktorý vlastne pritom zbankrutuje. Čiže tu vidíte, že tie úvery sú vlastne rovno vymyslené tak, že podporujú systém. A to nehovorím o centrálnych bankách a tak ďalej, to by bola diskusia na dlho. Skrátka, dobre, ideálne by bolo, keby sa tie peniaze odklonili niekam k tým modelom, ktoré sú osvedčené, práve tie komunitné, v nejakej forme. To teraz nemusíme rozoberať, či sú to družstevné spolky a tak ďalej. Skrátka, kde si skupina ľudí vlastne navzájom vypomôže a adresne si vypomôže a každý vlastne vie, kam tie jeho peniaze idú. Alebo sa zriadia tzv. Etické banky, kde ten človek môže dať tie peniaze, ale povie tie kritériá, že kam to môže a kam to nemôže ísť. Čiže to, ten úplne, úplne akoby najdôležitejšie, čo môžete urobiť, je, že musíte dávať pozor na svoje peniaze a musíte to zariadiť tak, aby ste nepodporovali tých, ktorí vás manipulujú. Bo keď im dáte peniaze, to rovno si ako financujete vlastnú manipuláciu. Tak to zle to dnes je. Čiže pozor na vlastné peniaze, pozor na to, čo kupujete, lebo keď vy kupujete dnes výrobok, tak v ňom rovno je zarataná tá reklama, čiže vy si platíte v tej cene toho výrobku vlastnú manipuláciu. A čo vlastnú? Vy platíte aj manipuláciu iných, napríklad detí. Čiže aby boli deti vychovávané v reklame. Čiže opäť musí platiť, že musíte dávať pozor, že čo kupujete. No a ideálne je vlastne vyhýbať sa vlastne nad spotrebe, presmerovať to, čo kupujete opäť do komunitnej ekonomiky. To znamená, že to, čo sú dôležité veci, to musíte kupovať a byť pripravený, že za to budete platiť väčšie peniaze. To je jednoducho vaša podpora tomu, že opúšťate systém alebo vlastne pracujete proti systému. Čiže v tej komunitnej ekonomike to, čo sú dôležité, sú tie tradičné veci. Paradoxne ide hlavne o potraviny. Ten systém pracuje tak, aby sme o potraviny boli pripravení hneď niekoľkými spôsobmi. To znamená, aby tu zaniklo know-how, ako sa vlastne pestuje, čo je potrebné, aby bežný človek ani nemohol pestovať, čiže tradiční poľnohospodári, aby vymreli a tým pádom zanikne celé to. Ide o to, že čo sa pestuje, čiže tam sa urobia vlastne také opatrenia, aby sme stratili vlastne semená, ktoré sejeme, aby prišli také, ktoré sme nútení si kupovať, ktoré môžeme použiť jednorazovo, ktoré sú geneticky manipulované a vlastne keď ich zasejeme, tak akože budú super, budú nablískané, ale nedávajú tie semená, aby sme pre Boha nemohli byť sebestační. Naviac potom príde také spracovanie tých potravín, ktoré príde do tých hypermarketov, že to sú, ja to volám, že atrapová kultúra. To v skutočnosti nie sú potraviny, to sú atrapy, keď to dám takto povedať. Lebo je to toľkokrát mrazené, tak spracované takými ečkami a tak ďalej, že to je všetko iné, len nie to, že ste si otrhli jablko zo stromu a zjedli. Ja by som sa stavil, moja starka mala na stole taký košík s umelým banánom, pomarančom, jablkom. Ľutujem, že sme to vyhodili. A keby som to dneska zobral a do toho Teska a tam to umiestnil medzi tie, tak tí ľudia normálne potom siahnú ako potom najkrajšom. No čiže zabudnite na kúpovanie potravín ako v hypermarketoch, podporujete systém.
Keď chcete odkloniť tie peniaze, tak ich musíte odkloniť do komunitnej ekonomiky. To znamená, musíte byť pripravení, že niekto tam poblíž pestuje a vy ho osobne poznáte, dôverujete mu, že to teda nie je hnojené a neviem čo. A ste pripravení, že si to kúpite čerstvé na tom trhu, hej, a budete to mať tak, že to budú potraviny a nie atrapy. Čiže ide vlastne o tie potraviny, ide samozrejme aj o drogériu, o chémiu, tým opäť vlastne, keď vy podporujete vlastne tie koncerny, to je čoraz ako viac a viac umelých látok, ktoré sa dostávajú do prírody, napáchajú tam proste dlhodobé škody, už len tým, že nikto nevie posúdiť tie následky, čo to v tej prírode spôsobí, že to je rizikové samé o sebe. A jednoducho aj tá drogeria sa dá robiť komunitným spôsobom. A potom sú tam také veci, kde jednoducho auto tým komunitným spôsobom nevyrobíte, ale tam musíte jednoducho zase byť pripravení, že vlastne idete tým spôsobom, že naozaj sledujete to, čo potrebujete a idete vlastne proti konzumu. A ísť proti konzumu znamená, to má niekoľko vlastne úrovní. Jednak nepodporujete systém, jednak idete príkladom pre niekoho iného a jednak ste nútení nachádzať nové formy, akým spôsobom vlastne tú ekonomiku budovať iným spôsobom. Čiže opäť vlastne tam akoby ten príklad pre iných a dá sa mnohé povymýšľať. Proste treba byť pripravený na to, že jednoducho fakt sa vyhýbate vlastne tomu konzumu. Čiže také univerzálne pravidlo je, že podporujete ekonomiku, čo je mimochodom najlepšia podpora malého a stredného podnikania. Lebo treba si uvedomiť, že politici myslia vo veľkom a oni vlastne budú podporovať tých veľkopodnikateľov, a tých malých a stredných nemá záujem vlastne nikto poriadne podporovať. Čiže vy nemusíte voliť politika, aby ste mohli podporovať malých a stredných podnikateľov. Vy ich môžete podporovať priamo tým, že vlastne kupujete tie výrobky a produkty, ktoré tí malí a strední podnikatelia robia. Hej. Treba si aj nastaviť tie kritériá, že keď budete kúpovať nejaký výrobok z druhého konca sveta, tak jednak podporujete ekonomiku na druhom konci sveta, uvádzate tú vlastnú ekonomiku do závislosti, jednak podporujete hlavne tých majiteľov tam na tej druhej strane, ktorým je ukradnuté, že čo tu my robíme ako na Slovensku. Čiže musíte byť pripravení naozaj sledovať, že ktoré výrobky sú naše, z vášho čo najbližšieho okolia, takže vlastne podporujete naozaj tú lokálnu ekonomiku a lokálne komunity. A nie vystavujete tú ekonomiku globálnej závislosti a vy budete musieť byť prichystaní, že budete robiť nejaké ústupky v kvalite, ale berte to ako investíciu do tej lokálnej, že umožňujete tým lokálnym napredovať a naopak brzdíte tých globálnych, ktorí majú až príliš veľké výhody. Ďalšia vec je, že musíte zamedziť samozrejme všetky formy manipulácie. Musíte si ich uvedomiť a zamedziť. Čiže treba si uvedomiť, že ste manipulovaní cez reklamu, to znamená, musíte nekompromisne vypnúť tú reklamu a potierať ju, kde sa len dá, ako vo svojom okolí, čiže nechcete byť vystavovaní reklame. Treba si uvedomiť, že tým ušetríte v skutočnosti. Lebo keď nebudete neustále húckaní, aby ste kupovali, tak mnohé veci ani nekúpite a tým pádom ušetríte a môžete ich investovať niekde inde. Jednak treba dávať pozor na reklamu pre svoje deti a vo svojej rodine. Zvlášť deti sú zraniteľné, to dnes nikoho netrápi, že oni sa nevedia brániť a že to vlastne má katastrofálne dôsledky na spoločnosť. Absolútne to nikoho netrápi. A to preto, lebo médiá o tom nepovedia, lebo médiá žijú na reklame. To znamená, druhý typ manipulátora sú samotné médiá, ktoré priamo žijú na reklame. A nikdy nepôjdu proti svojim majiteľom, čo sú oligarchovia, ani proti svojim inzerentom. Majú nekompromisný boj medzi sebou a nikdy neodpíľa svojho inzerenta a nenapíšu nič, čo by ho mohlo poškodiť. Kedysi ešte bola taká situácia, že si akože mohli vyberať,
že mohli, keď jeden niečo, tak potom mali nejakého iného. Ale treba si uvedomiť, že momentálne je tá situácia na trhu médií taká, že oni bojujú o prežitie, to znamená, nikto nenapíše niečo alebo nevypublikuje niečo, čo im ohrozí inzerenta. Kto je inzerent? No to sú tí priemyselníci a finančníci. Takže vy sa z médií nedozviete tú reálnu situáciu, že ako to vlastne je. A preto si musíte povedať jednoducho, že treba tie médiá akoby sledovať, ale treba ich sledovať s veľkou, veľkou rezervou a treba si uvedomiť, že tie informácie, ktoré tam sú, sú skôr na vaše zabavenie ako na informovanie. Bohužiaľ, je to až takto zlé. Naopak, musíte sledovať alebo vlastne podporovať médiá, ktoré sú založené na iných modeloch, opäť komunitných. Peťo, to zabavenie to znamená, že zaujať tvoju myseľ natoľko, aby si nemal čas rozmýšľať o niečom podstatnom. No, ja som mal napríklad na Slobodnom vysielači práve taký cyklus asi 5 relácií o reklame a jej škodlivých účinkoch, kde som to rozoberal. Čuduj sa svete, zrovna vtedy v médiách bežala ako podobná náhradná téma, že teda billboardová reklama je zlá. Že ako sme my preplnení billboardami a tak ďalej. Teraz nejdem usudzovať, že či to bol zámer alebo nebol zámer, ale v každom prípade toto je to, kde to médium urobí, akože jednak tlačené médium s radosťou napíše o tom, že máme preplnený priestor billboardovými reklamami, čiže zniží si konkurenciu. A zároveň odpúta tú pozornosť, že teda ono rieši to médium problém reklamy, veď ono poukazuje na billboardy. No tak toto ja považujem za zabavenie. Že takéto akože podsunuté témy vám tam dajú, len aby ste sa pre Boha nedozvedeli tú pravdu, čo je za tým. A budú vám hovoriť, aký je systém vlastne dobrý a už ho len treba mu veriť a treba ho náplňať a tá demokracia a na čom je to založené a veriť a demokracia a veriť a demokracia. Ako keby to už bolo celé vybavené. Čiže problém sú médiá, a jednoducho treba byť nekompromisný v tom, médiá majú konflikt záujmov, nepôjdu proti svojim majiteľom, nepôjdu proti svojim inzerentom a vy ste len produkt, ktorý im podávajú ako zárobkovú službu, čiže vás sprostredkovávajú pre reklamu, ktorú tým inzerentom a majiteľom nasadia. Čiže keby sme povedali, že médiá, tak ukazuje sa, že protiváhou tomu, že tie niektoré médiá už vlastne alebo väčšinu vlastnia oligarchovia, tak vlastne vznikajú kvázi nezávislé. Je tu projekt N, je tu projekt Slobodný vysielač, teraz vzniká konzervatívny denník. Že ako keby je tu ten tlak na to, aby vlastne vznikli médiá, ktoré nebudú priamo napojené na oligarchov. Čiže tá spoločnosť ako keby neustále hľadá ten priestor slobody. Nejde len o oligarchov. Napríklad denník N má za sebou významnú spoločnosť, ktorá významným spôsobom prispela. Hej? Teraz môžeme o tom diskutovať, nemusíme, ale denník N má reklamy. A musí mať reklamy a bojuje o prežitie. Skôr či neskôr buď povie pravdu a potom zbankrotuje, alebo nabehne na taký ten klasický model, kde jednoducho bude hovoriť to, čo tí inzerenti chcú. A bude deň čo deň vlastne zistiať, či môže alebo nemôže povedať. Čiže treba si uvedomiť ten model tých médií. Vy ste produkt, ktorý oni ponúkajú svojim inzerentom a robia sprostredkovateľa medzi vami a nimi pre účinok reklamy. Tak toto je. A keď to bude takto, tak tie médiá sú neslobodné. Čiže musíte obmedziť proste médiá a hlavne sledovať, aké sú tie vlastnícke vzťahy, aký je ten model toho financovania a tak ďalej. Potom tu máte tie vlastne to, čo robí ten obsah vlastne v médiách. Čiže ako je to vlastne s tým obsahom? Odkiaľ on prichádza, ten obsah? Tak buď prichádza rovno z tých spoločností od tých inzerentov, lebo je to vlastne buď rovno, že platená inzercia, alebo je to nepriamo platená inzercia, ani to tam nenapíšu, lebo je to rovno tak písané, aby to bolo v súlade s tými inzerentami. No alebo tam prichádza obsah, ktorý je potom ideologický,
doslova do písmena, že vlastne prichádza, že ako to s tou spoločnosťou je, aký by mal byť ten model spoločnosti a že čo treba, aby tá spoločnosť robila. No a ja som si dal tú námahu, aby som sledoval, že ako tiekli tie financie od tých donorov, veľkých donorov, cez tie mimovládne organizácie. A zobral som si napríklad len také think tanky. No tak think tanky vyzerajú, že akože majú rôzne teda akoby rôzne úhly pohľadu, že akoby, čo by tá spoločnosť mala robiť, ale majú jedno alebo niekoľko vecí spoločných. Čiže za prvé razia všetky tie podporované razia teda politiku, že spoločnosť by mala byť otvorená. To je vlastne úplne otvorená, že sem prídu západní investori a úplne sa to prepletie, hlavne nič autonómne a úplne prepletenie a zrastenie ako do tých krajín ako na tej globálnej úrovni. No, to je jedna vec. Druhá vec je, že teda ekonomika by mala byť liberálna. To znamená, že mala by vlastne rešpektovať posvetné právo na vlastníctvo a vlastne každý podnikateľ si môže robiť, čo chce. Čiže inými slovami povedané, keďže tie západné krajiny majú náskok vo vývine, no tak my sa úplne otvoríme a de facto im to tu všetko predáme. A keď si pozriete, že aký je ten recept na to, že čo by mala byť tá obroda tej spoločnosti, no tak obroda spoločnosti spočíva rozvoj v tom, že my budeme neustále lákať západných investorov, ktorých sem nalákame, a budeme pre nich pracovať, oni nám tu zavedú prosperitu a my vlastne budeme sa celý čas snažiť o to, aby tu mali čo najlepšie podnikateľské prostredie. Čiže nič vlastné, že... Každý 10 rokov im odpustíme dane na ďalších 10 rokov. Čiže nič vlastné, proste sem môže prísť hocikto, keď má peniaze a samozrejme, že majú len žiadne autonómne ochranárske opatrenia, lebo to je zlé. Čiže presne to, čo Čínu ženie dopredu míľovými krokmi, kde dobieha Západ, tak my práve robiť nemáme a my sme potom totálne politicky a geopoliticky závislí na tom, že keď sa teda niekto na západe rozhodne, že tu potiahne páčku a tu stačí akože niekoľko investorov, aby odišlo, tak nám tu okamžite padne HDP a tá politická garnitúra, ktorá je akurát pri moci, si to okamžite v tých štatistikách zistí, že to celé ide ku dnu a všetky tie mimovládky budú sa predbiehať, aby to hovorili, aké je to zlé. No čiže to nemáme šancu ako niečo si tu autonómne vybudovať, lebo to nikdy nedobehneme, lebo všetky tie think tanky hovoria, že to máme rešpektovať to, čo je na západe, máme len tam oddane hľadieť a proste zobrať si to sem. A toto plní ten obsah, ktorý ide do médií, ten už sa dá rozpoznať, to už vidíte z tých fráz, ktoré sú tam použité v tých článkoch. A vidíte to frázovanie, že je rovnaké vlastne pre všetkých tých akože rôzne typy tých think tankov. Čiže komické to bolo v jednom prípade s tými think tankami, že mali ste konzervatívny inštitút Milana Rastislava Štefánika, ktorý vyznáva konzervatívne hodnoty, ale liberálny model ekonomiky. No lebo ten je ako ten jednotiací prvok, lebo nikto, kto žiada o tie granty alebo o to, aby mohol tie peniaze vlastne rozvieť na tú spoločnú činnosť, nemôže hlásať, že by to malo byť inak ako otvorená spoločnosť a liberálna ekonomika. Aj keď máte konzervatívne hodnoty. A na druhej strane, toto plní teda tie médiá, na druhej strane, ale odtiaľ to prichádzajú tí politici, ktorí potom vlastne prichádzajú do tých garnitúr a oni hovoria, že ako by to malo byť a vlastne všetkých presvedčajú, že takto by to malo byť. No tak, tuto máme problém, že tí politici sú v konflikte záujmov, že rešpektujú vlastne záujmy a vychádzajú vlastne z takých organizácií, ktoré sú platené vlastne zo západu a potom razia tu presne tú politiku, ktorá z toho západu prichádza
A rovno nás to deň čo deň presvedčuje, že takto by to malo byť. Ja netvrdím, že tí ľudia, ktorí sú v tých mimovládkach, že by to nerobili ako presvedčenie, alebo že sú platení, alebo niečo. Ja len hovorím, že to je taká mentálna klietka, že sa to tak hovorí, že jednoducho práve o týchto základných parametroch sa nediskutuje. Že by ekonomika mala byť iná ako liberálna, alebo že by spoločnosť mala byť iná ako otvorená a tak ďalej. No to práve o týchto veciach treba zaviesť ako spoločenskú diskusiu. Čiže proste tu si treba dávať pozor jednoducho. Tak ako všade inde musíte si dávať pozor na konflikty záujmov. Keď je niekto v konflikte záujmov, že je platený nejakými peniazmi a niečo hlása, no tak by to mal priznať a vy by ste mali zisťovať, že či to náhodou ako v konečnom dôsledku za to nie je proste platený. A tak ďalej. Proste mohli by sme hovoriť v tých jednotlivých oblastiach ďalej a ďalej. Aspoň trochu som sa snažil načrtnúť. Skúsme ešte dať priestor nejaké otázke. Dobrý večer. Ja by som sa chcela spýtať, že sa vrátiť trošku k tej manipulácii, lebo sa mi zdá, že sme to veľmi nedefinovali. Čiže aké konkrétne nejaké príklady manipulácie, či už v politike alebo v rodinách, s akými konkrétnymi ste sa vystretli, alebo ako by sme teda my sa mohli tomu nejako vyhnúť, alebo či by ste mohli povedať nejaké konkrétnejšie príklady. Ďakujem. Skúsim povedať len niektoré príklady. Mal som o tom 5 relácií na Slobodnom vysielači, kde som to rozoberal dopodrobná, že kde tie manipulácie prichádzajú. V tej reklame je to veľmi jednoduché. Reklama pôsobí na vaše emócie, ktoré spája opakovanie s výrobkom. Tie emócie vyvolá také, po ktorých vy nejako túžite, že by ste ich chcela v živote naplniť. Vôbec nie sú spojené s tým výrobkom, ale ich tam spojí a vzniká taký, volá sa to v psychológii, že podmieňovanie. Čiže poviem konkrétny príklad. Klasický príklad je povedzme s pracím práškom. V reklamách na prací prášok, ktoré vyzerajú také monotematické a stále akoby dokola, je to uspôsobené tak, že vyvolajú v tom obrazovom a audiomateriále také pocity v ženách, že vlastne snažia sa u nich vyvolať emócie, že čistoty, čistého domova, teplého domova, v ktorom sú šťastné deti a šťastná rodina. Toto akoby v tom materiáli ukážu ako podnetový materiál, čím vyvolajú v ženách, ktoré sú primárne cieľovou skupinou, vyvolajú emóciu, že toto vlastne keď chcete, tak k tomu potom dajú ten výrobok, že to teda s tým súvisí. A takto to opakujú stále dokola. Vy potom, keď prídete k tomu regálu s tými výrobkami, tak to je ten jazyček na tých váhach, že tie emócie, vy zrazu k tomu výrobku máte dobrý vzťah a vlastne neviete prečo, ani neviete, že ste si to na základe toho vybrali. Sú aj samozrejme ďalšie metódy, že ako pracovať vlastne s presvedčeniami, s postojmi, ako ich moderovať. Ale toto je ako keby taký základný príklad, že s tou emocionalitou sa tam úzko pracuje. Čiže potom sú naozaj tie reklamy na tie práce prášky ako také na jedno kopito. Aj v tých slogánoch to spoznáte, že taký prací prášok s technológiou dokonalá čistota. Ako keby už to bolo vybavené ale to, čo je dôležité, je to slovičko, že čistota a dokonalá čistota. A to len je v súlade s tým podnetovým materiálom, ktorý je tam. A keď si zoberiete tie reklamy rad radom, ako idú, tak každá niečo na vás ako hrá, ak ste cieľová skupina. Asi možno už je nebude takým cieľovým... Nebude cieľová skupina klasické pivo, skôr sú ženy... povedzme pre tie ochutené piva, ale
tie sú zase na mužov, čiže nie každý sedí na vás, ale keď ste cieľová skupina, no tak urobia ten podnetový materiál priamo v tej agentúre tak, aby zahrali na tie city a potom vám to už len stále opakujú, aby sa vám to spojilo. Toto je taký klasický príklad, že ako pôsobí tá reklama. No a potom je to ďalej o tom, že ako vlastne tú reklamu využiť v rôznych kanáloch, rafinovanejšími formami na Facebooku, v stojanoch, v obchodoch a tak ďalej. Tak neviem, či som zodpovedal na tú otázku, ale v tých reláciách určite je toho viacej, tam toho nájdete. Takže možno odporúčime na archív, na tie relácie. Je to v archíve. Tuto sa hlásil. Dobrý večer, ja som Oto. Ja by som... Len na teba naviazal, neviem, či sa môžeme teda akože aj týmto zaoberať, ako vrátiť sa späť. Si hovoril o tej žiadostivosti a zisku chtivosti a tak ďalej. Chamtivosti. Takže kde to je? Hej, prečo to je v nás? Hej, prečo toto je v nás a ako sme to získali? A prečo sa to u nás rozvíja? A či môžeme ísť k ukoreňom? To znamená, to je skôr na teba možná otázka, ale to nie je dôležité. Pretože keď si zoberieme kresťanstvo, tak je to v podstate materialistické náboženstvo. Hej. Môžeme to rozoberať, ale to teraz nie je dôležité. Zoberme si iné náboženstva, ktoré sú podstatne staršie. Hej. Môžeme menovať hinduizmus, višňavizmus a tak ďalej, alebo to isté. Buddhizmus, ktoré nie je až tak staré možno. Ale tam vlastne sa hlása, že keď chcem byť slobodný a chcem sa dostať ďalej, tak musím prestať lipnúť na veciach. Hej? A toto sa môžeme vrátiť teraz späť k tomu oligarchovi, ktorý vlastne prečo robí to, čo robí? Lebo lipne na veciach. Je extrémne chamtivý. Áno, to znamená, nestačí mu malý dom, potrebuje čím ďalej väčší a tak ďalej a tak ďalej. Že toto je v nás a prečo sme my takí, akí sme a prečo sme vlastne súčasťou nejakej spoločnosti a s tým súvisí možno aj tá súťaživosť. Hej? Že keď si zoberieme Indiu alebo nejaké iné krajiny, kde sú teda tieto iné náboženstva, staršie, že tam tá súťaživosť nie, keď si zoberieme šport a tak ďalej. To nebudem rozoberať, ale chcem teda sa opýtať na to. Myslím, že neuspokojím tvoju odpoveď, lebo myslím, jednak na odpovede je tu dneska môj host a chcem zostať jednak voči hostovi korektný a opýtam sa určite, čo si o tom myslíš, Peťo. A celý tento cyklus, kto som, odkiaľ a kam idem, aké mám možnosti, odpoveda práve na túto tvoju otázku. V archíve si nájdeš tie predchádzajúce. Myslím si, že nájdeš tam tú líniu, na túto tvoju otázku odpovedám. Kde sa to berie v nás? Prečo sme stále chamtiví? Prečo sme žiadostiví? Prečo sme pažraví? Alebo z môjho presvedčenia je to jednoznačne. Máme tú vnútornú prázdnotu, existencionálnu prázdnotu. S ňou sme sa narodili a tu sme si ju obnovili. Každý niekde v tom veku do 6 rokov, kde sme pocítili, že nemám tú lásku takú, ako chcem, a ja ju chcem predsa. A cez tieto tri kanály sa snažíme tú lásku akoby dotovať, nahradiť si ju. Nie sme schopní milovať spojením sa sami so sebou, so svojím vlastným vnútorným zdrojom. A tak to zmetenie hľadáme v tom vonkajšom svete. Uverili sme to, že tento svet je nejaká jediná realita a túto teraz musím urvať a získať. A keď to teraz nezískam, tak to už nikdy nebude. A ten obrovský strach nás ženie tým smerom do tej záhuby. Z toho, čo dneska Peťo rozprával, mne znelo celý čas, keď sme hovorili o tých, ako to riešiť, takže čo všetko musím robiť, na čo všetko musím dávať pozor. A z toho mi vyplynula jedna otázka ešte na záver, a možno teraz ju položím. Viete, že ak všetko toto sledujem, ak na to všetko dávam pozor, som odborník na to, kam idú moje peniaze, strážim si, čo financujem a tak ďalej, tak logicky mi z toho vychádza, že výsledkom bude, že budem tak vystresovaný, že už aj nebudem iné robiť, len budem a ešte v obrovskom strachu, či som teda náhodou nezaplatil svoju vlastnú popravu, alebo
A stres je významný faktor civilizačných ochorení. Čím zase podporujem farmakobiznis? Ale si ujasníme, ty podporuješ svoju vlastnú popravu. Áno, veď práve. Čiže... Ako by som to povedal inak, tak buď to chceš vedieť, alebo to nechceš vedieť. Je otázka len, akými rôznymi kanálmi si popravoval. Určite to chcem vedieť, len upozorujem na to, že zrejme sa tam budem konfrontovaný s vlastným stresom. No budeš. Budeš jednoducho, keď si manipulovaný a si na to zvyknutý a jednoducho potom sa ti otvoria oči, že kde všade, ako sofistikovane si manipulovaný, no tak ti to nebude zo začiatku príjemné. Musíš si na to jednoducho zvyknúť. Dobrá rada je, že netreba to brať, že hneď všetko a dokonale a vážne a neviem čo. Treba všetko s mierou, ako sa hovorí. Ale na druhej strane pospávať si vlastným spánkom a tváriť sa, že aké je to tu super v matrixovej realite a užívam si. Je to vecou osobnej voľby. Hej? Možno aj osobnej zodpovednosti za to, aký život žijem. Hej. No, otázka je, aký má vzťah človek teda k pravde. Určite to tu nie je ideálne. Keby to tu bolo ideálne, tak asi by sme tu nesedeli. Na druhej strane, keď tie peniaze, tu ani nejde o to, že všetky, to sa ani nedá, že všetky peniaze vlastne presmerujete, ale to paradoxne ani nie je potrebné. Vy jednoducho nezamedzíte tomu, že časť vašich peňazí ide, ja neviem, do sociálnej poisťovne a tak ďalej, kde je nejaká miera korupcie, čiže časť tých peňazí aj vašich bude jednoducho ukradnutá. To si nemusíme tu namýšľať, je len otázka, že koľko veľa sa ukradne. Ale na druhej strane dôležité je práve tá časť peňazí, ktorú vlastne odkláňate smerom k podpore malého a stredného podnikania, tak to by som to nazval, čiže do tej komunitnej ekonomiky, lebo tam robíte akoby zárodok toho nového a tam robíte priestor pre tú alternatívu. A najmä tam vidíme, kam to, kde sa to vlastne celé použije. Ty rovno vidíš ľudí, ktorých podporuješ, a hneď vidíš výsledky svojej podpory, čiže tam si to môžeš bezprostredne ukázať a keď nie si spokojný, no tak to presmeruješ niekde inde. Ale keď to dáš do tých tradičných foriem, tak to ide niekam, kde nevieš si to overiť, nevieš, kto na tom bohatne, koho podporuješ a tak ďalej, no tak treba aspoň začať aspoň v malom, že aspoň z časti odkláňate a ako sa postupne zorientovate, tak to není zase také veľmi zložité. Tak postupne to ako keby získavate pod kontrolu a niečo robíte. Aspoň niečo robíte. Čiže toto by aj stačilo, že aspoň niečo urobiť, že nespať sladkým spánkom, v úvodzovkách sladkým. Veľmi súhlasím, rezonujem s tým, čo hovoríš, aj zmyslom dnešného večera, a prečo som zvolil túto tému, chýlime sa už do záveru našej diskusie, je to neuveriteľné, ale už diskutujeme 2 hodiny. Ten zmysel, prečo som zvolil túto tému, bolo, aby sme tú tému vôbec dostali do tých frekvencií, do rezonancií, aby sme si vôbec boli schopní uvedomiť, že sme manipulovaní a nezostali úplne ako tie ovečky, ktoré proste na bežiacom páse niekto strihá a už ani nezabečí tá ovca, už proste sa len drží a nechá sa strihať. Lebo ak to vieme, že sme manipulovaní, tak tým ďalším krokom je, že si začneme všímať, kde manipulujem ja. A to je tá tretia oblasť, ku ktorej dnes sa asi nejak do veľkej hĺbky, aj keď o to by to chcel, nedostaneme, lebo ten čas už nás jednoducho nepustí. Ale ja si myslím, že tam, kde si to celé začína a tam, kde si sa každý jeden z nás dostaneme, v tom momente, keď naozaj úprimne sa budeme zaoberať touto myšlienkou a rozmýšľať o tom, ako nás spoločnosť manipuluje a kde všade a ako sofistikovane sme manipulovaní, tak každý úprimne hľadajúci človek musí skončiť pri tom a kde to robím ja iným? A kde to robím ja sám sebe? Lebo téma seba manipulácie, to je obrovská téma. Ja keď som sa tomu začal tak trošku ako malinko viac venovať, než je bežné, tak som žasol, že kde všade sám seba dokážem manipulovať a zmanipulovať tak, že nakoniec vlastne ja nemám inú možnosť, len urobiť presne to, čo
v tej manipulácii som sledoval, že domanipulujem doslova do situácie, ktorej urobím presne to, čo potom považujem za jediné možné a tým je to ospravedlnené, že to robím. A možno na toto robíme ešte jednu špeciálnu reláciu, alebo teda diskusný večer. Je ešte niečo, čo by ste chceli na záver položiť vy, aby som vám dal ten priestor práve posledné otázky? Peťo, tak ten záver urobíš ty. Máš priestor, slobodne hovorí o tom, čo chceš. Čo by som tak povedal? Človek si tak dlhšie zvyká na tú vytesňovanú realitu. Nejak to tak na začiatku človek cíti, že niečo nie je v poriadku. Potom zisťuje také tie parciálne veci a tie sa z časti dozvedá aj v médiách také náznaky. Ale keď si to tak človek dohromady, tak to začína tak nepríjemne dotierať. Samo o sebe nestačí, keď len človek vie, aké to je zlé a čo na tom je zlé. Treba si to aj samozrejme overiť, či to tak je z rôznych zdrojov. To by bolo na dlhšiu diskusiu, ale dôležité je, aby človek mal tú možnosť niečo s tým robiť, že vidí, že on môže niečo urobiť. A netreba hneď urobiť nejaké zásadné zmeny, treba robiť aspoň v malom niečo, aspoň si povedať, že toto a toto budem jednoducho robiť inak. A potom príde ten život, kde na jednej strane ten život tlačí tak na to uspávanie, že človek už aj na to tak zabudne a tak zase pospí. Alebo na druhej strane príde, že ale to je vlastne nepohodlné niečo robiť a tam to bolo vlastne oveľa pohodlnejšie robiť. A tu treba, aby človek tak neúspal a neustal, aby niečo tak zostal robil, čo ho tak naplňa. A kto to robí, tak postupne vlastne on tá realita, ako ju ďalej odkrýva, tak nie je taká nepríjemná a uvedomí si, že on môže urobiť nejakú časť toho, tej zmeny. A je to aj na tých iných, aby urobili ten zbytok tej zmeny. Ale treba si uvedomiť, že keď vy niečo robíte, tak idete aj tým príkladom. Že ak vy niečo robíte sami zo seba, tak to spĺňa tú definíciu, že ste také individuality a že robíte niečo slobodne, nie len kvôli tomu, že vás život tak nesie, aby ste na konci života zistili, že ste vlastne neurobili niečo, čo ste chceli. A potom, keď toto spĺňate, tak ste príkladom pre tých iných a ani sa nenazdáte, že niekto iný vlastne zrazu si povie, že aha, aké super veci ty robíš a začne to robiť aj on. A to sú potom také jednoznačné tie vlastne také symptómy, že asi ide správnou cestou, že aj iní vlastne vidia niečo pozitívne na tom, čo on a môže sa tá štafeta posunúť jednoducho ďalej. A toto je taká, povedal by som, prirodzená, nenásilná cesta, ktorá je bežnému človeku schodná a netreba hneď zmeniť celý svet. Skúste trochu zmeniť seba a svoje okolie a ten svet vám hneď dá takú tú spätnú väzbu a realitu, že či idete dobrou cestou alebo nie. Ja si toľko by som povedal na záver. Ja si vážim opäť, že ste prišli, že vážim si ľudí, ktorí tak ako vôbec o tých hodnotách sú schopní si nájsť čas, aby vôbec sa zamysleli nad hodnotami, že neplávajú tým systémom len tak, že vlastne spia. Takže ja vám ďakujem za pozornosť. Peťo, ja ti chcem poďakovať za druhý diskusný večer, ktorý vlastne stále sa niesol v téme hodnoty a tá manipulácia nám tie hodnoty opäť odkrýva. Ten minulý diskusný večer sme venovali celý hodnotám a myslím si, že dnešný tiež. Odkrýva to, kde tie hodnoty žijeme falošné, kde nie sme v súlade s tými vnútornými hodnotami, ktoré cítime, že sú správne, ale nevždy máme tú silu žiť ich. A tam, kde dovolíme sami sebe, že žijeme tie pokrivené hodnoty, tak potom participujeme na tom, že slúžime niekomu inému a záujmom niekoho iného a nie tým svojim. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli.
že v pondelok po víkende ste mali chuť stráviť s nami tieto dve hodiny. Verím, že to bude obohacujúce aj pre poslucháčov, divákov, ktorí si to pozrú na webe. Zmyslom toho je, aby sme ten záznam mohli šíriť ďalej, aby sme šírili tú myšlienku, že prevziať zodpovednosť za to, či som alebo nie som manipulovaný, je krok číslo 1 a krok číslo 2 pozrieť sa na to, kde ja sám som manipulátor a kde vlastne krivím tú realitu potom do tej podoby, ktorú potom všetci spolu žijeme. Želám si pre nás všetkých, aby toho bolo čo najmenej, aby bolo čo najviac spokojných ľudí, ktorí žijú slobodný život a teda autenticky. Ja sa k tebe pripájam. Ďakujem ti pekne, Peťo, ešte raz. Vám všetkým pekný večer vám prajem. Dovidenia. Dovidenia. Cyklus diskusných večerov bude pokračovať jedným diskusným večerom niekedy po prázdninách. Na jeseň pripravujem jeden diskusný večer ešte v tomto roku. Včas dám vedieť prostredníctvom sociálnych sietí a iných médií, kedy a kde. Dovidenia, pekný večer.